Ideme na to. Oficiálne sa mi začína víkend samého so sebou a s touto mašinou. Urobili sme si taký výletík na celý víkend aj s ubytovaním. Vlastne výletík je spojený s jazdou na Slovakia ringu, na čo sa veľmi teším. Ale čo ma čaká zajtra? Dneska ešte len cesta na ubytko až do Gabčíkova. Takže ešte to bude zaujímavé. Idem začiatok po diaľnici, keď máme ešte aspoň tak ako sílu a chuť na to. A zatiaľ sa ešte len tak vlečom za kamionom, lebo celkom fúka je dnes. Ale vlastne môj plán je taký, že idem sa najprv zastávka v Trnave ku legendárnej soche alebo postavičke Optimusa Prima z Transformerov, ktorá sa nachádza kúsok od Trnavy. Tak idem sa pozrieť tam na to. No a odtiaľ už pôjdem ešte cestou cez ten Slovakia ring iba tak sa pozrieť a potom už rovno na ubytko, kde prespím noc a následne pôjdeme jazdiť. Ja si myslím, že väčšina vodičov, hlavne aj motorkárov, pochopí, prečo sa vlečiem na diaľnici za kamionom. A to kvôli vetru. A ja hlavne na tom nahačí dostrpím, keď idem väčšou rýchlosťou po diaľnici. Ja nebudem točiť celú diaľnicu, to nemá zmysel podľa mňa. Tak trošku to urýchlíme a preskočíme. A tralala. No, za chvíľku by sme mali byť pri Optimusovi. No, ja som tam ešte nebol. To som videl, že veľa ľudí tam chodí k tomu, tak reku, čo, bude mini? Zastavíme sa tam, uvidíme. A pôjdeme dál. Tankovať hádame musím, mám ešte dosť. To je človek či postava? To je figurína. Dosť dôveryhodná postavička. Gumovačky. Ja hádam, nebudem gumovať. No by to malo byť desi hentam. Teda podľa navigácie. Tady. Už ho vidím, tam je. Takže ideme dobre. Optimus Prime. Celkom halúzne to je. No, môže byť. Peckové to je. Fakt to je dobré. Ešte aj tu majú asi, začínajú asi niečo, nejaké nové autobota stavať. Robota, neviem čo to je. No okej, tak už mám konečne fotku aj ja. Tak som rád, že som to videl. Ale my ideme ďalej.
Nastavil som si navigáciu niekde do centra Trnavy, ešte máme čas a pôjdeme zase ďalej. No dobre, a pre tých, ktorí by sa tiež chceli zastaviť tuto a vidieť to naživo, kto tu ešte nebol teda, tak je to smerom od Trnavy na obec alebo dedinu Potôčky, ak sa nemýlim. Čakajte. Áno, Potôčky. Takže kto by sa chcel prísť to navštíviť, vidieť, tak pri dedine Potôčky v Trnave jak lusk. Prečo ma to vedie tadiaľto? A možno hej. Neviem, budem veriť tej navigácii. Nič iné mi neostáva. Prečo mám taký pocit, že tento pruh je pre cyklistov, ale aj pre auta? Tiež dobre končí. No a teraz som si dal vlastne navigačku ku tomu Slovakia ringu, ale ešte tam nejdem, idem vlastne len okolo. Pozri sa, kde to tam vlastne je. A odtiaľ pôjdem do toho Gabčíkova. Ježiš. Malo by to byť cca hodinku cesty, čo není moc. Čas máme z tie súpravy. Dneska sme fakt, že zbytočne dlho nestali. Tudy ma to táhne, tudy pôjdem. Týmto výjazdom. Ó, tento čo vezie? Jaký polep na tom aute. Na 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 na. Traktor, čo tam robí? Obídeme. Au, ty kokos, čo tam bolo? Jau. To mi ja. A tam bol nejaký dosť veľký výtlk, som si nevšimol. Jau, ty kokso, to som normálne dostal ránu. Kde ideme? Ešte ďalej? Tam asi, že? Hej, ešte ďalej. No, nepoznám toto, tak musím tak sa dívať dečo. Ďakujem.
vole, tak to bolelo celkom. No tak tu asi nepôjdem také bomby. Tu asi také bomby nepôjdem. To čo sú to za vytlky na tej ceste? Skúšené nemá. To sú nehorázne výtlky tu. A to je panelová cesta, že? Tak to vypadá. Jež, to tu je jak na p***. No, budem vyklepaný jak rezeň. Sa mi zdá, ale nie, to je asfaltka, ale prečo je delená? To bola ale mega taká vypuklina na ceste. Neviem ani akú som mal rýchlosť, keď som cez zem prešiel, ale malá isto nebola. Au! Moja prdel dostala na frak. Pri aká rovná cesta by sa tu dalo ísť v normálnej pohode. Ty ďalší, čo ti toto majú isto tu majú isto retardery, aby sa tu nejazdilo rýchlo. To je p***, no maje. Chcem livnúť túto cestu hneď. Len tam už by som mal odbočovať doľava a dúfam, že tam nebude tá istá cesta. A toto by sa hodilo také cestné endurko. By som necítil nič. Ale na tomto cítim doslova všetko. Aj to, čo nechcem. Že by to už bolo tu? A vypadá to tak. Slovakia Ring. Tu zajtra pôjdeme a akurát sú aj jazdy. Tu je motokári sú, tu je motokárové centrum a jazdia. Po mojej pravej strane by malo byť to centrum bezpečnej jazdy a naľavo samotný okruh Slovakia Ring. A my by sme mali zajtra jazdiť na tom okruhu tam. No ale ja dneska nejdem priamo tam. Ja tam pôjdem až zajtra. Dneska som si len tak chcel pozrieť, že ako to tu vypadá tak. Jazdia, no ale teraz sa tam asi ani nedostaneme. Mám taký pocit. No dobre, musím vymeniť baterku, je tak? Musím vybíja. Ja si tu dám menšiu pauzičku a vidíme sa späť. A few moments later. OK, Slovakia Ring, vidíme sa zajtra. No a my ideme smer Gabčíkov. Dalo by to byť nejakých 20 minút. Toto vypadá tak temne, tento les. Wow. Sa im páči. Gabčíkovo. Yes. Zaujímavé, že v slovenčine aký dlhý názov a Maďari majú na to 3 písmenka. BS, dobre to čítam. B, či vyslovujem? BS. Neviem. Obdelníkový kruháč. Ty koky, to sa tu musí nové zložiť na to. Tak. A sem. Smerujeme k ubytku. Máme to 3 minútky 2. Čiže fakt, že kúsok. Malo by to byť hneď pri tom vodnom diele. Tam je taká vyhliadňa. Tak jak budeme mať čas a chuť, skočíme.
Bo ak tam začal po maďarsky niečo na mňa, tak som skončil.